to ako keby nebolo úplne vpredu podľa mňa na popredí. Aha. Poď sem rooftops. Tam je nejaký unlockable do svieti. Tam je ten... Tam je ten box. Ale to, že jednak toho vezme, prostě to dostaneme? To dostaneme jako účet. Akorát skin si dal. Chicken z Macau outfit. Že ten se netočí? Aha, dobře, to bylo snad na nějaké. Jsem zasran. Čím se to otáče? Bumperami. Počkej, čím se běží vlastně? Aha. Ne. Matuš, čím běžíš? Já neběžím. Můžu zaběžet? A však dalo sa v tej hre bežať, ne? Je, neviem, ja to rozhodne nerobím. Čo robí ten hydrant? Asi killuje ľudí nad tým. Jakže voda z toho pôjde, hej? Čo? Však teraz sa tak bude dať prejsť? Však budem zasran. OK. Tak ale to nikto neprejde, to neviem, čo si... Turan Holdix ešte to tam aj napísal. Odpovedal na moju otázku. No tak super, keď bežíš, tak sa nedá skákať. A nekilluje ten... A dá sa skákať, však ja pozri, ja bežím a skáčem naraz. Klameš. A nezabíja ten hydrant, je pomáha. Teraz som to nezvládol, ale dá sa to prejsť. A nemyslím si, že som aj bežal. Skočil, lebo si bežal predtým? Alebo niečo si urobil? Ja som to nedomyslel skôr, že čo ďalej. Počkaj, lebo tam bol ten vetrak. Nie, ale ja som hneď ten počiatočný nedoskočil. A kebyže, prečo ty si to doskočil? Jaj, ty nevieš skákať, ty nevieš mačknúť Ačko, za kedy držíš Xko, hej? Preto sa ti nedá skákať, za kedy bežíš. Nie, ja som to urobil a neskočil to, ale to je jedno, ja sa pýtam, že ty si to doskočíš ďalej, keď bežíš predtým? Áno. Takže preto si to doskočil a ja nie, ale prvýkrát som to doskočil, takže neviem akože, čo sa stalo, ale čo budíš. Ďakujem.
Akože... Ja neviem, dobre, akože viem stlačiť, keď držím X-ko, ale rozhodne to neviem robiť tak, aby som sa nezabudol do toho. Takže úplne sa na to musím sústrediť. Nie, pretože to nedáva nejaký pamper ako v normálnych hrách, akože to je úplne nepríjemné. No práve takto to býva v normálnych hrách, myslím, že aj Super Mario to má takto. Bech. No akože máš na dvoch bumperoch to isté a potom máš veci, čo máš zrovna stlačiť na týchto. A to není to isté, to je rotácia doľava a rotácia doprava, to dáva zmysel, že to je na rôznych bumperoch. Ale počkaj, z toho, čo hráš, nič nerotuješ. Takže kvôli to mohlo byť aj na úplne tým, bežne sa v platformeroch beží akože na tých tlačítkach a nie na bumperoch. Čo, to je úplne insane? Dobre, tak sa to idem naučiť, takže nemám šancu tam dobehnúť prvý. Zabil ma ten vlastný môj lad. Funguje dosť dobré. Inak vieš o tom, že keď ako plachtíš tým vzduchom v tom vetráku a podržíš skok, tak ťa to vyniesie vyššie? Nie, to by som to videl. Že už si tam bol, ti to začalo len vyskakať po tej stene. Car bomba. Ale nechcem ju. Spravím tú stenu nárekou. Zobral mince, keď tam žiadne neboli, však si minule s nimi spadol. No však som s nimi spadol a ono ich to vráti, to musí niekto dojsť do cieľa s nimi, aby to zobral. Hey. Stena nárekov continued. To som prehral, nemáš sa vzdať? Na čo, vieš, teraz to ani to nemusíme hrať a to nemôžem vyhrať, to je úplne jedno. Ale však ono to dáva ten underdog bonus, že potom ma predbehneš. Máš jedno sebou víťazstvo. Ketchup bonus. Grazie.
keď prejde do teraz, tak vyhrá ten, čo má viac botov? No. Dobre vedieť, každé kolo sa dozviem novú vec, kvôli ktorej prehrám. To je úplne hrozne prekvapivé, aha, áno, áno. Vieš, lebo keď dojde čas, tak proste bude remíza a nevyhrá nikto, ani keď si proste celý čas prehrával a predtým vyhral. To je hrozne prekvapivá záležitosť. Neviem, že to prekvapivé. Ja som aj nevedel, že tam je počet kôl. Ale však tam to aj predtým písalo už dávno. Čiže to bude stačí. Ako som zobral tú raketu, keď si zobral ty už predtým? To sa respawnulo. No však to sa respawnulo. Z toho by som šiel. Som celý prekvapený, prečo som letel. Keď to by bola úplne dobrá hacka, ktorá je verziu, ktorá je tak trikrát jednoduchšia ako na to pohybovanie. Takže aby to bolo o tom plánovaní, nie o tom, či vieš platformovať proste. Ale že to je platformovská hra. Hej, ale by bola úplne dobrá casual hra. Bol tam ten med. Čo tam bolo? Ten med si tam dal. No ale ako ťa zabil? Ja tam dole zabil ma ten med. Ja tam dole sa dá spadnúť? No. Aha, som ja videl. Čo je toto? Rotujúci blok. A toto? Nejaký nepriateľ. Ale neviem, čo to robí? No však dáva pestiačky, však sa pozri. Neukázal, ak to bude ich dvakrát, ale som počul a zubu. Nie, to tiež nemohlo vidieť, nie.
čo? Nie, zaraz berím. To by teda veľmi dlho. To nedáš. To ma zabilo. Tak to sklo bolo rozbité. Prečo to nevyzerá nejak nebezpečne? To vyzerá, už od začiatku tak vyzerá, už sme sa na to niekoľkokrát zabili. Ja som sa to nezabil ani raz. Ja som vôbec nevedel, že to zabíja. Som aj nevedel, či celá táto vec je pozadie, alebo niečo, čo sa dá skočiť. Tam není žiadne pozadie. To napríklad tieto kocky tu, na to sa nedá skákať, to ideš pozadie. Tak to je popredie, tomu sa hovorí popredie, Matúš. Však dobre, tak ale toto je popredie a vyzerá to úplne tmavo. Akože, ja nechápem. Akože vôbec neviem odhadnúť, čo sa stane v tej hre. Ach. Skill issue. Ty bolo úplne dobre, keby to je spravené akože intuitívne. Že ono to je spravené intuitívne, len ty nesi intuitívny človek. Nevyhrateľný. Zatrolená hra. Už to krče nič nerobí. To vždy zastaví instantne. No to nedáš. Čo ma zabilo? Však ten je ostatný drát. Není poznať, čo ti nebeš, ak to je úplne priesvitné. Mária, není to vôbec priesvitné. Ako toto prešlo cez UX design, tomu nerozumiem. Vyzerá to úplne normálne. Vyzerá to úplne, že to je pozadie. Takže jak tam, je to menej výrazné ako tie oblaky. Vidíš, že sú tam ostré veci, ostré tam je na tom okne, ostré tam je na tých zuboch, ostré tam bolo na kombajne v prvom leveli na farme. To by malo mať výraznú farbu proste. Nie, že to je najplečšie, čo tam je, však je si pozadie, to je asi pozadie, nie, skápeš. Tá tráva je výraznejšia ako tie ostré a tá tráva nič nerobí. Že ježiš. Tak tá tráva není ostrá, vieš? UX design 0 z 10. To je úplne...
Jasné. Mína. Výbuchne? Nie, to ťa proste killne. Teraz sa mi to podarilo, ale z druhýkrát... A bez toho tam nevyskočíš, hej? Last turn, inak bude remíz. Čo? Že bude remíz, a jak to teraz nedáme.
asi na remízu. Ty to ideš urad na remízu, hej? No ja som šiel a teraz ty si zablokoval ďalšiu cestu. Čo som zablokoval? Ja som nič neblokoval, ja som odblokovával. Prečo, však si nesi dal niečo, nie? Nie, to si tam dal ty. Minule. No tak ale už nemáme, čo už sa nedá dostať hore teraz. A dá, ja by som to dal ešte. Nevyzerá to moc zdateľne. Ale prešiel som až nad to. Remis. Sudden death, Matúš. The flag. Ja som to neprečítal, neviem. No prvý, čo dojde do cieľa. Aha, okej. Vyhral som. Ja by si bežal. Ja som neobočnil z toho obehol. Ja nebežím, hej. Ja nepoužijem to bežanie vôbec. Waterfall. Čo? Že tam je vodopád. Čo to znamená? Nový level. Jaj, kde? Nad tebou. Aha, už vidím. Ja sa cíšim skákanie. Dobre, už chápem, ako to funguje. Víš, teraz to môžem nacvičiť bez toho, aby si vyhrával medzi tým. Tak to je dobré. To nedoskočím. Ale keby sa rozbehnem... Počkaj, to rozbehlo ti, ako vidno vôbec, že bežíš. Aha, okej. Na to neskáč. Takže normálne skočím takto. A keď sa rozbehnem... To je o dosť viac, čo tešivé. Tak to je dosť zložné, že to nepoužíval. No to obísť musíš dookola. A ten waterfall ťa zabije? Nie. A vieš, áno, zabije ťa ten waterfall, nedá sa to prejsť, ten level. No, neprekvapilo by ma to. Úplne čakám. Ale vlastne nie, máš pravdu, ten waterfall je príliš výrazný na to, aby ťa zabil. Tie stromy v pozadí ťa zabijú, podľa mňa. Jasné, tie stromy v pozadí ťa zabijú, áno. Som si tým takmer istý. Lebo oni sú tak priesvitné, že sú to určite ostne.
Prečo to... Ten vietor sfúkne? Vyzerá to tak. Si narazil do mňa. Som ti stal v ceste, tak sa ti to rozbilo. A, do prdele. No to nedáš teraz. To sa aj mne toto isté stalo presne. Na ten buff z toho znášania, proste ideš naľavo od toho a stále ťa to znáša ešte. No. Alebo... A mi sa dalo, že hej, ale možno neviem. Ok, ja nechcem asi nič vybuchnúť. Vyda to pohode. Prdele. Bože, prečo si dyk? Ja, tak. A vy si minul cár bombu. Čo robí ten hlas vlastne? No, že sa na tom šmíkaš. No, ty to nezapieneš, proste budeš to na mieste, či čo? Si sa sám na vlastne zabil. Ja som hlavne preskočil zase. Som myslel tak polovici prípadov, že preskočím tú prekážku.
ja to jebem. Ja som ani nevedel, že toto ma môže zabiť. A však ťa to privrelo. Tu sa tam tiež viackrát stalo. No, niektoré veci ťa priverujú, niektoré nie. Takže z toho, čo ja som všetko, videl, keď ťa zabere o jedna stena od druhu, tak ťa proste killne. To už sa tam doteraz bežne stával. A čo sa mi teraz stalo? Budeš greedy, nestačí ti dojsť do cieľa, ideš po mince, tak potom nebudeš mať body ani za jedno, ani za druhé, lebo zomreš. Impossible tu hocikám vyskočiť. Som ti to vravil. Aj v Dubnici teraz takhle je, dneska má celý deň tu nachliapať. A ešte sú tam tí traktoristi? Nie, to všetko, ale nikde sa niečo premenilo. Už ich to prestalo baviť, hej? To má nejakú akciu, ja neviem. Na hodinu išli tam a naspäť. To nebola demonstrácia, to bola nejaká akcia? Však demonstrácia, ale akože to nebolo, že blokáda, alebo čo si to proste previezli sa podľa mňa do Novej Dubnice a naspäť do Ilovy, alebo ja neviem, tak to bylo. A tým získajú, čo chceli, hej? Uvidíme. Ja neviem, čo chcem. Sú peniaze. Že vraj. Že im nevyplatili dotácie. Ale ja to akože neplánujem sledovať. Len som zbadal, ako sú vonku ľudia, čo majú vyrábať jedlo a povedal som si, že vás bude drahšie jedlo. A bolo? No ešte neviem, sa uvidí. Neskočilo to zase. Skillishu. Ja to mohlo jebať. Pošlo X-ko, A-čko a vybehol som dole. Vybehol. Nemusíte mi sa nebrať, aby si vyhral. Chceš už niečo iné? Môžeme dať niečo iné. Dobre.